Ste obvinení. Vyzdvihli ste si zásielku s uznesením o vznesení obvinenia, máte veľa otázok a už sa vidíte pri nástupe do výkonu trestu. Zastavte sa. Strach a panika sú v tejto chvíli tými najhoršími radcami. Rozhodne nejednajte pod vplyvom emócií a netelefonujte policajtovi ohľadom procesných otázok. Zo zákona máte totiž veľmi krátku lehotu na podanie písomnej sťažnosti voči uzneseniu o vznesení obvinenia. Na prvý pohľad sa môže zdať, že čas hrá proti vám. To sa deje iba vtedy, ak sa spoliehate iba na seba a neviete, čo robíte. Z praxe vám môžem potvrdiť, že klienti sa dopúšťajú najväčších chýb práve na začiatku trestného konania, keď v neprítomnosti obhajcu odpovedajú policajtovi na kapciózne a sugestívne otázky s tým, že si vylepšia procesné postavenie, alebo si nevyzdvihujú zásielky z polície s domnením, že sa na vec nejako zabudne. Na vec sa určite nezabudne a celá situácia sa iba zhorší. Máte právo na obhajcu, tak ho využite. Ešte pred prvým krokom v konaní neváhajte a dohodnite si so mnou úvodnú konzultáciu. Správny postup na začiatku často rozhoduje o dobrom výsledku konania.